Tak ten prvotný impuls sa vlastne zrodil tak, že spolupracujem teda už strašne dlho s Jordánkou Palovičovou, ako mojou, môžem si to tak povedať, dvornou klaviriskou. A samozrejme do tejto trojice bol prizvaný ešte jej brat Ivko, s ktorým takisto vlastne už asi od roku 2014 sme začali takú veľmi aktívnu spoluprácu a vtedy vlastne vznikla aj tá prvá sonáta, ktorá je tu nahratá, teda zoradená ako je posledný track na tomto CDčku. No a vlastne bolo to počas pandemického obdobia, keď sme robili streamy na VŠMU, a ponúkli sme niektoré z tie kompozície, ktoré už mala Jordánka nacvičené, tak sme ich ponúkli ako ten live streaming. Nahrali sme to a keďže už sme to mali nahraté, tak vlastne sa tou sudobným fondom dalo krásne potom spojiť a mohlo vzniknúť CDčko. Áno, to musím ja povedať. Samozrejme, že je tam jej brat Ivan Palovič, ktorý je fantastický violista, takže vlastne toto spojenie dvoch Palovičovcov je vynikajúce. Ja už s nimi dlhé roky spolupracujem a vlastne aj tá prvá violová sonáta, ktorá tam je to trošku staršieho dáta, je vlastne ona je komponovaná pre nich. Viete čo, to sú kompozície, myslím, ktoré vznikli okolo roku 2021, čiže určite sú trošku poznačené pandémiou. To je každopádne, to ich spája všetky. Hej, trošku staršia je tá violová sonáta číslo 1. Tá je trošku staršieho dáta, ale všetky ostatné kompozície vlastne plus minus spadajú do toho pandemického obdobia. No, myslím, že tým, čo sme prežívali všetci. Hej, čiže určite sa v nich odráža v prvom rade veľmi silná emócia, ktorá nás zasiahla. A keďže my umelci sme trošku takí viac citliví ľudia, tak samozrejme, že u nás je ten strach. Hej, oči. A čo bude s nami a jak to bude. A keďže som otcom troch detí, tak to není vôbec už sranda. Hej, takže táto vec je asi poznačená týmto. Neskôr možno prichádzali rôzne zase emócie, ktoré sa striedali, ale ten strach tam niekde vždy podvedome ostával a podľa mňa až teraz v týchto rokoch sa tak pomalinky uvoľňujeme. Možno aj psychológia, aj tak a už to spracovávame trošku po novom. Už sme ten kontakt nejaký mali a prežili, takže myslím, že teraz sa to už dostáva do tých normálnejších kolají asi. Dúfajme. Ten názov je veľmi vtipný. Na tento názov prišla moja mladšia dcéra Karla, ktorá vlastne, myslím, že vtedy sa učila, ona mala 4 roky asi v tom období, keď som to išiel písať a práve som písal 7. klavírnu sonátu. A málo kedy píšem tak, že neviem názov, väčšinou je to naopak, že už ten názov ako keby ma inšpiruje k tomu, že ako to dielo teda vystaviam a tak. No a Karla prišla a položila mi predo mňa s veľkými písmenami napísané, že Taura. A tak som sa jej pýtal, Karlinka, čo to je? Vieš čo, to je asi také nejaké, asi princeznička. Hneď, ak som to dostal, tak som, myslím, že som išiel domov. Práve v ruke som mal to CDčko a pustil som si ho v aute. A už v aute som si povedal, že bože, že to je veľmi zaujímavé. Že naozaj, čo urobili títo dvaja ľudia s mojou hudbou, že to ma fakt baví. Hej, že ako si ju prijali k sebe, ako za akou láskou ju odinterpretovali a jak sa to celkom zaujímavo podarilo podľa mňa zachytiť, tak som si povedal, že to je celkom dobrý produkt. Taký princíp elegie. Niekedy tá elegia prejde do nejakého lamenta, hej, to sú hlavne tie moje druhé časti, niekedy sa tie lamentá prejavia aj v nejakej tej kontrapunktickej pasáži, ale podľa mňa ich spája tá elegickosť. A potom ešte druhý fenomén, ktorý som spozoroval sám na sebe, že ho hrozne rád využívam, je tá energická kontrastnosť, akási dramatizácia toho deja. Odkedy som začal písať opery a oratória, tak som si uvedomil, že ten dramatizmus sa stáva takou stabilnou súčasťou môjho myslenia.